Petržalskí žraloci sa pýtajú. Hokej je nielen o fyzickej kondícii, ale aj o psychike. Ako si sa vyrovnával s tlakom a dôležitými momentmi v kariére? Veľmi dobrá otázka. Tá psychika je strašne dôležitá u tých športovcov, ale myslím si, že u každého, kto v akejkoľvek práci je tlak, je nejaká záťaž, takže každý sa s tým vyrovnáva inak a asi je veľmi dôležité, aby každý čím skôr spoznal sám seba, ako reaguje na aké situácie, aby dokázal sa s tými novými, ťažšími situáciami vysporiadať, takže veľmi individuálne. Tá psychohygiena je veľmi dôležitá. Ja som to snažil, samozrejme, tým, že mám rodinu, tak to filtrovať cez rodinu alebo s rodinou a samozrejme nájsť si aj nejaký taký iný koníček, možno mimo toho hokeja, aby človek od toho na chvíľu odišiel a zase keď sa vráti, aby sa sústredil len na ten hokej.